Pán tréner, máte za sebou generálku na ligu proti Brnu a aký to bol zápas? Pravdepodobne dva rozdielne polčasy. V začiatku sme boli takí ťažko pádni, robili nám problém lopty, dlhé lopty za obranu. V podstate aj v priebehu z prestávky sme zmenili spôsob napadenia, spôsob pressingu a to výrazne pomohlo vlastne, aby sme nedostali ľahko supera na našu polovicu. Keď sme spresnili hru, tak už potom boli veľmi zaujímavé akcie. Ja som rád, že sme ten zápas boli schopní otočiť, že sme dali pekné góly a že okrem toho ešte bolo naozaj veľmi veľa zaujímavých situácií pred superovou bránou. Samozrejme, mrzia ma tie dva góly, mrzia ma tie situácie, ktoré si ešte super nejak vytvoril. Toto musíme eliminovať, aby sa nám to nestávalo, aby sme zbytočne potom nemuseli nejak zápas otáčať, naháňať. Čo bolo pre vás dôležité v tom druhom polčase a v čom bola najmä tá zmena, pretože to mužstvo vyzeralo ako keby malo celkom novú tvár? Bolo to výrazne presnejšie a bolo to výrazne behavejšie. To sú také asi dva momenty, ktoré priniesli potom. A tá kvalita potom tých jednotlivých hráčov sa môže prejaviť a aj sa prejavila. Takže ja som rád, že celkom mi zamotali hlavu niektorí hráči. Práve na toto sa chceli opýtať, na to, že to bola generálka, tak tých posunov tam bolo veľa aj v tej obranej línii. Čiže povedali ste, zamotalo to hlavu, ale to sú asi také príjemné starosti, že tí hráči sa tlačia do tej zostavy. Tak všetci hráči sú na to, aby vlastne vytvárali konkurenciu, a predpokladám, že každý jeden chce hrať. A je dobré, keď je na ihrisku ukáže, že áno, som tu a môžeš s ňou počítať. Táto generálka mala parametre nielen z pohľadu tempa, ale aj z pohľadu tej bojovnosti a súbojovosti, čiže veľmi dobrý zápas asi pred ligovým štartom a v niektorých chvíľach naozaj ostrý. Brno si myslím má veľmi dobré mužstvo a v podstate aj výsledky počas tej zimy, ktoré dosahujú, to naozaj ukazujú, že majú kvalitu a ja som rád, že ten zápas sme hrali, že sme ho zahrali týmto spôsobom a súboj, tvrdosť, rýchlosť, dynamika, to patrí k futbalu. A keď chceme byť úspešní, tak v tom, nie že vyrovnať, to musíme supera prečiť.